dnešnej dobe musíš mať na všetko zmluvy. To je toľko, čo trvá točenie scény, tak skoro toľko trvá predtým ten proces časovo, keď sa to pripravuje. Američania sú takí útlocitní, že im sa robí často aj video, kde tá holka musí na video povedať, takto držať doklady a hovoriť: ja, Natália nejaká Ivanovna, som tu dobrovoľne, nepila som, nedrogovala som, idem točiť scénu, všetko som sa dozvedela, viem všetky podmienky, bla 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 bla. No a potom sa robí scenár, najotravnejšia časť, najotravnejšia celého procesu. Máš pokoj, sofa, že, z Ikei, kytka z Ikei a stolek z Ikei, väčšina tých apartmánov, hej, kde sa točí. No a teraz, nezlobte sa kámoši z Péčka, ale je to tak, no, aby sme sa cítili trošku dôležití, ja som mal z toho vždycky srandu, lebo ja som vedel, ako vypadá produkcia, jak vyzerá veľké fotenie. A potom som prišiel občas tam a oni sa tvárili rovnako vážne.